Aj takto môže vyzerať vaša reklama. Musiker. Najlepšie nástroje za najlepšiu cenu. Husle. Továrenská výroba. Hrajú sami. A dokonca aj čisto. Musiker. Vždy lacno a kvalitne. Zlatý bažant Radler. Vidíte to. Fľaša je nápomocná. Ale nevyzerá z ťaby ranný moč? Nebojte sa. Chuť vás presvedčí. Aké osviežujúce. Zlatý bažant Radler od bubeníka Zidenroth. Doporučujem. Už čo skoro. V dnešnej dobe je strašne veľký výber zubných kefí. Ale odborníci vždy používajú regál Oral-B. Práve všetky značky Moment. Zedoru ti jasná, krvácáš, parame to za všetko, jak má byť. Dora na štrbavý, dorečené. Poskej mi no name. Dora na štrbavý.